odštartovali svoje piaté stretnutie na týchto majstrovstvách sveta. Zápas medzi Českom a Rakúskom sa v tomto momente začal. A dobo zastavený puk, ale tá prihrávka neprešla na Schneidera. Teraz je tu priestor pre Kašeho. Kaše! Nice. A bude sa vylučovať, uvidíme. To je nice, ne? A je to trestné strieľanie, áno. To si myslím, že mu svedčí a tu uvidíme, necháme sa prekvapiť. Tak Kaše proti Madlenerovi a je to tu ďalšia! Backhandová kašička podaní Kašeho! 1-0 pre Česko! Tak parádne, parádne provedený samostatný nájezd. Myslím, že David Madlener si neměl šanci to dělat. To bylo dobrý, výborné naznačení. A ještě ale pomohol za bránkou Voženílek. Tomášek, Špaček, Kubalík připravený. Špaček, Kubalík! Gól! 2-0 využita pre Silovára. Nádherně to šlo po ose. Špaček sedí přes ten střed hřiště. Rakúska presilovka, ale výborná práca na modrej čiare podaní Stránskeho. Avšak stále pri puku Haudum, Stránsky skvelé, dokonca Česi môžu ísť dopredu. Flek sa rúti do Madlenera, Flek, 3-0, gól! To stačil předbruslit, ale tady Matěj Stránsky, myslím, že to bylo, že to hodil do toho prostoru. To je Paláta, ktorý má na pomoc Tomáška, Tomášek a Jesse to nahoz, ešte v odnove Palát. Palát nebude dorážať, Tomášek, gól, 4-0! A že Madlener je mimo branku, ale tady sa na to pojíte, ten tlak do brány, se ešte si z od něho odrazilo, ale parádne to... Ale uvidíme, čo proti Kanade dnes, to je teda za 3 body. Rakúska rozprávka, aspoň na teraz skončí, Česko víťazí nad Rakúskom 4-0.